Hlavné mesto pripravuje urbanistickú štúdiu výškového zónovania mesta. Výšková regulácia znamená, že Bratislava stanoví viaceré zóny, pre ktoré bude charakteristický určitý typ výškových stavieb. Bratislava potrebuje výškovú reguláciu, aby sme dokázali regulovať urbanizmus mesta a skutočne systémovo rozvíjať naše mesto z urbanistického hľadiska, pripomenul primátor. Návrh štúdie zverejňuje magistrát na svojej oficiálnej web stránke. Verejnosť môže mestu adresovať svoje pripomienky do piatka 25. novembra písomne na adresu magistrátu hlavného mesta alebo elektronickou poštou.